Krásny deň vám prajem, moje meno je Adriana a v dnešnom beauty videu by som vám rada predstavila novinky na jar-leto 2024 od americkej značky Image Skincare. Image Skincare nám pre tento rok pripravila kompletne inovovanú líniu Prevention Plus. Prevention Plus sú prípravky určené na dennú potrebu a starostlivosť o pokožku. Tieto prípravky nám pomáhajú pleť chrániť pred nežiaducimi účinkami UV žiarenia a modrého svetla. Taktiež pred environmentálnym znečistením a vďaka antioxidantom aj pred oxidačným stresom. Účinne nám pleť hydratujú po celý deň a taktiež dodávajú pleti zdravý a žiarivý vzhľad. Začneme teda prvým prípravkom z rady Prevention a tým je Daily Prevention Ultra Defense Moisturizer SPF 50. SPF 50 znamená, že už je tam veľmi vysoká ochrana pleti. Tento prípravok je určený hlavne na suchú a starnúcu pleť. Vzhľadom na to, že obsahuje výživné zložky a bambucké mäso je aj masnejší, nezanecháva biele stopy, veľmi dobre sa rozotiera, ale naozaj vyhovuje skôr tej suchšej pokožke. Taktiež ho odporúčam pri zimných športoch, lyžovačkách a podobne, kde ste vystavení silnému chladu, vetru a mrazu, lebo naozaj tú pleť vie ochrániť pred extrémnym vysúšením a pred vysokohorským slnkom. Ďalším produktom je Daily Prevention Sheer Matte Moisturizer SPF 30. Znamená, že zmatňujúci, je vhodný práve na masnejší typ pleti, porovitý. Taktiež nezanecháva bielu stopu na pleti, krásne sa vstrebáva, krásne ju zjednotí a v neposlednom rade zmatní, nepremasťuje. Všetky by som chcela podotknúť, produkty sú vodeodolné. Treba si prečítať na krabičke po akú dobu, lebo niektoré sú 80 minút, niektoré 40, všade je to uvedené. Tretím produktom je Pure Mineral Hydrating Moisturizer SPF 30. To znamená, že je to obsahuje čisté minerálne UV faktorové zloženie a je vhodný na citlivú pleť so sklon začervenaniu, pleť, ktorá má rozaceu, ale sedí každému typu pleti, pretože má taký zmatňujúci finish, je vhodná aj ako podkladová báza pod make-up a veľmi pekne zmierni začervenanie, upokojí tú pokožku. Za mňa je úplne super. Ďalším prípravkom je Daily Prevention Protect and Refresh Mist a to je bonusový prípravok, o ktorom som vám povedala na začiatku, že je to novinka. Sama som bola veľmi na to zvedavá, čo to bude za prípravok. Musím povedať, že ma veľmi milo prekvapil, pretože napriek tomu, že obsahuje suché oleje, vôbec nie je mastný, krásne sa rozprašuje a dovolím si tvrdiť, že to bude jeden z najpredávanejších a veľmi žiadaných produktov s UV faktorom z rady Prevention, pretože veľakrát sa ma pýtate, ako si reaplikovať UV faktor, keď aj nosíte alebo aj nenosíte make-up, tak toto je odpoveď. Ja som ho testovala na dovolenke, nosila som make-up a tento prípravok som si prestrikavala na tvár niekoľkokrát denne, nosila som so sebou a úplne nádherne osviežil pleť bez toho, že by ju nechal mastnú, ale pekne mi refreshol, čiže obnovil UV filter. Môže sa použiť aj na vlasy, je to príjemná hmla a môžete ho dávať kľudne aj na iné časti tela. Takže toto odporúčam mať